Dobrý deň, vážení spoluobčania, hlási rozhlas. Vítame vás na tomto dnešnom popoludní. Ako vidíte, Helenke som dal spraviť plastickú operáciu, ale podmienka bola tých chirurgov, že si musí zmeniť meno. Takže predstavím vám novú moderatorku, ktorá ma dnešným popoludní bude sprevázať. Mňa, teda mne pomáhať, Tanička Bodková a samozrejme moja maličkosť Milánko Kládek. Helenka, dovol, poď k nám hore na chvíľočku, poď, ešte nech ti tie dosky, ktoré priplňajú svet, raz oživíme. Chceme ti poďakovať za dlhoročnú spoluprácu, za uvádzanie tohto úžasného programu, alebo teda úžasnej akcie, hej, ktoré sme spolu nejaký ten rok potiahli. Čiže prajeme ti všetko dobré, hodne zdravia, hodne šťastia, hodne lásky, ale hlavne toho zdravia. Veľmi, veľmi pekne vám ďakujem. Boli ste úžasní, ja som tu strašne rada chodila, ale už... Keď sa povie, čo je veľa, to je veľa. Tu už je mladá, takže aj vám to dobre padne, keď budete mať mladšiu vedľa seba. Pravda. Tak a veľmi pekne vám ďakujem. A nech sa vám ešte cifrovačka dlhé, dlhé roky darí, aby ste boli zdraví a aby ste mali dobrých sponzorov, ktorí vám to pomôžu všetko ťahať. Ďakujem. Najprv si vybúska vám, až potom daj dary. Ďakujem vám pekne. No a už teraz to spustíme naplno. Tanička, tvoje slovo. Krásne ďakujem. Milé dámy, vážení páni, milé detičky, milí moji krajania, dovolte mi, aby som vás i ja, vaša rodáčka, privítala na 13. ročníku Dežerickej cifrovačky. Je mi veľkou cťou a potešením, že mi bolo dopriaté, aby som dnes po 44 rokoch na tomto pódiu opäť stála a týmto prekrásnym programom spolu s Milankom vás dnes prevádzala. Možno sa pýtate, prečo po 44 rokoch? V roku 1980 bol daný do užívania tento náš kultúrny dom a práve vtedy, pri jeho slávnostnom otvorení, som prvýkrát na týchto ešte horúcich doskách stála a hudobno-zábavným programom vás prevádzala. Tak to bolo trošku z minulosti, vrátime sa do súčasnosti a ideme spolu s Milankom vítať našich vzácnych hostí. Ako prví u nás dnes vystúpia hligonkári z Podbradla. Nech sa páči, všetkým vám prajem príjemnú zábavu.